V nemocnici Bory sme v rámci nášho gynekologického pracoviska rozšírili spektrum výkonov o radiofrekvenčnú termoabláciu myomov. Jedná sa o moderný miniinvazívny šetrný zákrok, ktorý môže vybraným pacientkám byť šetrnejšou alternatívou k operačnej liečbe. Myomy maternice sú nezúbne útvary vyrastajúce zo svaloviny maternice. U niektorých žien nemusia spôsobovať žiadne ťažkosti, u iných môžu spôsobovať krvácanie, bolesti, tlakové bolesti v podbrušku alebo problémy s otehotnením. Žena by mala spozornieť najmä vtedy, ak má silnú bolestivú menštruáciu, silné intenzívne krvácanie, bolesti v podbrušku, bolesti mimo cyklu, ťažkosti s otehotnením. V týchto prípadoch by mala žena vyhľadať gynekologické vyšetrenie. Pri tejto metóde myom cieľne ošetríme radiofrekvenčnou energiou. Zákrok prebieha pod ultrazvukovou kontrolou a cieľom je, aby sa myom postupne zmenšil a pacientke sa zmiernili ťažkosti. Tento zákrok je vhodný pre vybrané pacientky so symptomatickými myomami. Vždy rozhoduje počet, veľkosť a umiestnenie týchto myomov, preto o vhodnosti zákroku rozhodujeme individuálne po vyšetrení. Najväčšou výhodou tohto zákroku je šetrnosť výkonu. Pri vhodnej indikácii pacientke prináša rýchlejšie zotavenie, zachovanie maternice a nižšiu operačnú záťaž. Myomov maternice sa netreba zlaknúť, ale nie je nutné sa ani dlhodobo trápiť. Moderná medicína ponúka široké spektrum terapeutických možností. Základom je prísť na vyšetrenie a poradiť sa s odborníkom. Radiofrekvenčná liečba myomov maternice rozširuje diagnostické a liečebné možnosti gynekológie v nemocnici Bory. Ak máte silné krvácanie, bolesti alebo ťažkosti s otehotnením, poradte sa so svojím gynekologom o možnostiach liečby.